Riaditeľ Milan Sempetéry sa po 25 rokoch služby školstvu rozlúčil so svojou alma mater, základnou školou Dostojevského. Teraz už bývalí kolegovia a žiaci školy sa s ním rozlúčili, ako sa patrí. Svojmu riaditeľovi vystavili vysvedčenie. Za dlhoročnú a kvalitnú prácu sa mu poďakovalo aj vedenie mesta. Milan Sempetéry nastúpil na pozíciu riaditeľa základnej školy Dostojevského v máji 1989 a v piatok si odkrútil svoj posledný pracovný deň. Na jednej strane nostalgia, to sú roky, 25 rokov vo funkcii, 41 rokov v profesii. Na druhej strane taká úľava troška a aj plán, čo značatým akože voľným časom. Mám cestovateľské plány. Srdcervúcu rozlúčku sprevádzal búrlivý potlesk kolegov i hudobný darček najmenších prvákov. Najviac mi bude možno ľúto, určite mi bude ľúto za týmto prostredím, za kolegami, za deťmi, pretože iné prostredie ani nepoznám. Sa patrilo rozlúčiť s takým riaditeľom, akým bol pán Milan Sempetéry, takže bol som mu poďakovať mene svojom, mene všetkých Popračanov, mene všetkých absolventov tejto školy a samozrejme poprial som mu veľa úspechov do tej jeho ďalšej činnosti, do jeho lásky k prírode a k poľovačke. Meno magister Milan Sempetéry. Telesná výchova a šport výborný. Finančné zabezpečenie školy výborný. Roky riaditeľskej práce pretavila aj na hmotné veci. Škola sa zmodernizovala, vymenila okná, strechu, krajšie sú i materské školy. Je to zásluhou mojich kolegov, zásluhou zriaďovateľa. Veľmi pomáhal pán primátor a celý predtým odbor, teraz oddelenie školstva. Obzvlášť hrdý je na nový športový areál, ktorý bol jeho riaditeľským snom. Toto je ako taká čerešnička na torte, kedy bude to vlastne spomienka nielen pre mňa, ale myslím aj pre ostatných zamestnancov a žiakov tejto školy. Zanechal tu po sebe naozaj kus práce a dobré medziľudské vzťahy, to treba zdôrazniť, pretože je malo taký kolektív ako tento. Chcem veľmi pekne ďakovať za dôstojnú, nádhernú rozlúčku. Primátor Danko následne vymenoval nového riaditeľa školy, ktorým sa stal Vladimír Tobis. S akými cieľmi nastupujete do funkcie? Udržať túto laťku tak vysoko, ako je a samozrejme budovať i naďalej dobré meno školy. A bude to náročná práca, ale veľmi sa na ňu teším. Samozrejme, že mu prajem veľa úspechov, je mladý, má isté svoje vízie. Dúfam, že sa zhostí svojej novej funkcie, tak ako má. V uplynulom týždni primátor vymenoval aj ďalších 3 staronových riaditeľov mestských základných škôl, ktorí úspešne prešli výberovým konaním, a to Jarmilu Cervovú, Miroslava Jagáča a Jána Košťálika. Dá sa povedať, že sú to už starí vlčiaci, tak dúfam, že budú pokračovať svojej práci tak ako doteraz. Riaditelia boli menovaní od 1. februára na nasledujúce 5-ročné funkčné obdobie.